Hosťom literárčenia bola nedávno úspešná spisovateľka Katarína Gillerová. Zistovali sme teda, ako jej knihy vznikajú. Katarína Gillerová je úspešnou slovenskou spisovateľkou, ktorej knihy v počte predaných kusov zaberajú popredné miesta. V súčasnosti síce Katarína Gillerová žije v Bratislave, časť svojho života však prežila aj v našom meste. V Žiari nad Hronom som žila 19 rokov, ktoré to vlastne boli moje najkrajšie roky v živote a veľmi rada na ne spomínam. Hovorí sa, že študentské roky sú tie najkrajšie. Katarína Gillerová navštevovala strednú ekonomickú školu v Žiari nad Hronom. Neskôr odišla pracovať a študovať do Bratislavy na ekonomickú univerzitu. Po revolúcii si založila vlastnú firmu. Okrem ekonomiky a účtovníctva je písanie súčasťou jej života. K písaniu som sa vlastne dostala, takže ja som písala od 8 rokov, ako som sa naučila čítať a veľmi ma to bavilo. A nevedela som si vysvetliť, ani nikto z rodiny nevedel, že teda prečo mňa baví to písanie a tak, že písala som si už aj romány ako 80-ročná. A potom som občas prispievala do časopisov, občas som do rozhlasu nejaký príspevok napísala a určitú dobu som mala aj prestávku, že som nepísala vôbec, keď som študovala. Práca v účtovníckej firme je dosť stresujúca. Písanie je teda akýmsi únikom z reality. Keď sa ma niekto pýta, prečo som potom začala písať, tak ja hovorím, že asi zo zúfalstva, že som potrebovala nejaký relax. Prvým Gillerovej dielom bola detská kniha Moja kamarátka knižka. Obsahovala básničky, krátke príbehy pre deti a doplňovačky. Začiatky však vôbec neboli ľahké. To som hľadala asi u 50 vydavateľstiev, že kto mi to vydá. A 51. sa toho zhostilo a vydalo. A to bolo také akoby naštartovanie pre mňa. Svoj prvý román Láska si nevyberá napísala autorka až po 40. Zaujímavosťou je, že bol napísaný bez jedinej pomocnej poznámky. Autorka ho mala celý uložený jedine vo svojej hlave. Nemáme sa vzdávať nikdy, že tie sny sa plnia aj v neskorších rokoch. Popri svojej práci Katarína Gillerová vydáva každý rok jeden román. Proces písania u nej trvá aj niekoľko mesiacov, tvorí totiž prerušovanie. Píšem 2-3 dní, potom dlho nič, potom zase pár dní, potom týždeň a tak. Takže je to nevýhoda tak prerušovanie písať, ale tak zatiaľ sa mi darí, že ku koncu roka vždy vyjde nejaký ten román, tak už 9. Čitateľsky obľúbené romány sa tak povediac rodia v Petržalskom byte, z ktorého má autorka výhľad do parku. Ja už som študovala miesta, kde písali, ja neviem, Alexandre Dumas alebo Victor Hugo, keď sme boli v Paríži a v tých bytoch a som študovala to okolie a to prostredie, že kde boli a bolo to také veľmi inšpirujúce, ale ja si myslím, že ani nezáleží, že či som niekde na Malorke pri mori alebo nejaké zvláštne, na nejakej chate zavretá, ale dôležité je vlastne ten vnútorný pocit, ten, ako sa povie, pokoj v duši musí mať a potom je jedno, že kde sedím. A hlavnou témou príbehu je láska. Práve tá totiž podľa autorky hýbe svetom. Láska hýbe svetom. Láska je to, čo nás drží nad vodou a bez čoho vlastne sa nedá žiť. A je to láska v rôznych obmenách, či je to materinská láska, súrodenecká, medzi priateľmi, láska na život a na smrť, láska k mužovi, ktorého nemôže mať, sklamaná láska. Takže vlastne toto všetko v našich životoch sa vyskytuje od narodenia. Tak vlastne nie to vyslovene, nie sú to sladké príbehy, že láska, ale sú to príbehy, v ktorých vlastne tá láska posúva ten dej. Inšpiráciu autorka čerpá z vlastného života a skúseností, no aj osudov ľudí žijúcich okolo nej. Keď mi nejaký príbeh porozprávajú, tak ja ho treba zdotvorím, alebo časť z toho príbehu z ich života si zoberiem a ja hovorím, že stále stačí sa pozerať okolo seba a také neuveriteľné osudy ľudia zažívajú, že ja niekedy, keď pozerám nejakú reláciu, tak si poviem, že bože, toto keby som napísala do knihy, tak povedia, že som si to vymyslela a to sa naozaj stáva. Pocit, že kniha zostane nedopísaná, je pre autorku zatiaľ neznámy. Ani nie, že nedopíšem, taký pocit som nemala, pretože ja keď začnem písať knihu, ja už niekedy viem, ako bude znieť posledná veta. Čiže ja ten príbeh mám premyslený úplne od začiatku do konca.
ale niekedy mám taký pocit, že bože, nestihnem termín. Knihy Kataríny Gillerovej vznikajú prevažne rovnako. Ten môj štýl písania je taký, že ja sa vraciam z prítomnosti do minulosti. Čiže tá minulosť vždy ovplyvňuje prítomnosť, čiže sa to strieda v tých knihách a píšem v prvej osobe a vždy ten príbeh je premyslený. Svoju najobľúbenejšiu knihu síce Katarína Gillerová nemá, no predsa len prezradila, že najbližší vzťah má možno k románu Láska si nevyberá. Keďže tvorí doma, popri písaní si musí občas odskočiť k vareniu, žehleniu či upratovaniu. Najčastejšie preto píše v noci. Knihy, ktoré autorka vo svojom živote prečítala, sa hádam nedajú ani spočítať. Jej najobľúbenejším spisovateľom je Alexander Dumas. Napríklad takého Grófa Monte Christa má Katarína prečítaného 6 krát. Úžasná dovolenka, Láska si nevyberá, Dotkni sa ma láska, Všetko sa raz skončí, Ráno neplačem, Neodchádzaj, Záhada zadnej izby, Miluj ma navždy, Zabudni na minulosť či Moja kamarátka knižka. To sú názvy kníh, ktoré majú minimálne jedno spoločné. Ich autorkou je Katarína Gillerová, ktorá pred pár dňami získala aj cenu primátora Žiar nad Hronom. Jej rodina, priatelia, ale aj čitatelia by mohli potvrdiť, že naše mesto autorka skutočne miluje. Hlavné hrdinky z jej kníh totiž často pochádzajú z miest, ktoré sú Žiaru veľmi podobné.